KENO 10 boli vyžrebované tieto čísla. 1 4 12 20 28 32 34 41 43 53 54 57 58 63, 65, 66, 67, 75, 78, 79, KENO plus číslo 53. V hre KENO Joker bolo vyžrebované 6 čísli. 2, 8, 8, 1, 3, 6. V hre extra výplata boli vyžrebované tieto čísla. 5, 10, 11,
16, 17, 19 a z druhého osudia číslo 5. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.